Roma, som rada, že som tu. Vidíš ty moje emócie? Ďalšia radosť vo mne, ďalšia radosť vo mne, že čo chce povedať, tak vieš, tak vieš. Prepáč, že sa ťa dotýkam. Čo? Roman. Čože, Roman. Á, ďalšia radosť vo mne. Ja by som povedal, že z tých listov toho bolo najviac. Čože? Ale áno. Čo? Roman. Nie. Čo? Som takáto, že, ktorá neschovala v sebe to, čo chce povedať, vieš. Som takáto žena, ale som takáto žena. Čože, Roman. Čože, Roman. Ďalšia radosť vo mne. Roman.